Dobrý deň, vítajte na stránke itnavody.sk, moje meno je Robert Lenický a toto je tretí tutoriál k programu ANSYS, v ktorom sa budem venovať tepelnej analýze, takže spustíme si Mechanical APDL ANSYS. Bude to konkrétne vyhrievanie nejakého valca na určitú teplotu a budeme sledovať, ako sa v závislosti od okolitej teploty bude vyhrievať. Takže Working Directory a Jobname, dajme si to napríklad Term 01 alebo ako chcete, dáme Run, stále používam ANSYS 13.0, Full Screen, dobre. Takže v prvom rade Preferences, tepelná analýza, OK, to nám vyselektuje tieto ostatné menu, preprocesor, element type, add, pridať a pridáme si solid, taký prvok, ktorý je 3D, toto je konkrétne na tepelnú analýzu o 8 uzlový. Dobre, nemusíme nič meniť v options, máme close, že element máme definovaný, teraz treba definovať materiál vlastnosti, takže material properties, material models, thermal, keďže ideme simulovať tepelnú analýzu, potrebujeme samozrejme hustotu, to potrebujeme takmer vždy. 8900 kg na meter kubický, OK. Špecifické teplo, to je v podstate tepelná kapacita pre, povedzme, že simulujeme teda medený valec, takže 396. A tepelná vodivosť, to je 385 W meter na minus prvú, Kelvin na minus prvú. OK. Tieto hodnoty vyčítam všetky z tabuliek, môžeme zavrieť krížikom. A ideme, vytvoríme nejaký jednoduchý útvar. Teda ako som povedal, tak valec, takže modeling, create, volumes. Dáme si ten cylinder, by dimension. Vonkajší polomer, to je prvá vec. Dajme si 0,5. Vnútorný žiadny, keďže nebude mať žiadnu tú, ten dutý stred nebude mať, bude plný. A teraz Z2, čiže dĺžka, čiže 2 metre. 0,5 polomer, 2 metre dĺžka. OK, si konečne takéto, dáme si takýto pohľad. Dáme si to pootáčať. Dobre. Teraz vytvoríme sieť, takže meshing, mesh tool. A v podstate tu si môžeme nastaviť set global, dáme si to je veľkosť elementov, aké budú tie elementy, ktoré vytvorí, aké budú mať veľkosť, akú budú mať veľkosť, čiže 0,5, čo je ten polomer, a teraz dáme, že na tom polomeri by mohlo byť, ja neviem, 6, čiže OK. Dáme zase hex, sweep, click, OK. A vyzerá to takto. Môžeme si to skúsiť aj s inou veľkosťou elementov, napríklad dáme si clear, to nám vymaže tú sieť. Musíme dať znova vplo, čo je príkaz, ktorý nám vykreslí ten objem. Dáme set a dáme inú veľkosť. Dáme teraz také nejaké nedeliteľné číslo. 0,5 lomené. Mali sme 6, tak dajme tomu, ja neviem, 4, bude trochu menej jemná tá sieť, bude sa to aspoň rýchlejšie počítať, opäť hex, sweep, OK, nech tam menej. OK, máme vytvorenú sieť, definujeme záťaže. Takže typ analýzy opäť nemusíme meniť, lebo je tam steady state, bude to v ustálenom stave. Define loads, apply, tepelné, dáme teplotu. Na túto plochu. Čiže on areas, klikneme tú plochu a chceme tam teplotu, ktorá bude mať, to znamená, že túto plochu budeme vyhrievať na, povedzme, 50 stupňov Celzia. Dáme OK. Takže už to tam je. A teraz chceme, aby to bolo v závislosti od okolitého vzduchu, ktorý bude mať 20 stupňov Celzia. Takže dáme konvekcia, dáme na plochu a vyberieme toto a toto. To sú ten obal, ten vonkajší.
tam je OK. Konvekcia je v podstate tepelná výmena medzi týmto valcom a okolím. Ono sa to veľmi komplikovane počíta. Ja viem, že pre takýto valec by to malo byť okolo 6,5. Napísal si na to skript. Ručne by som to teda určite nepočítal. A okolitá teplota bulk temperature bude 20 stupňov. Čiže to je ten, nejaký ten koeficient medzi tepelnou výmenou medzi týmto valcom a okolím. Tam je OK. Takže v podstate máme všetko zadefinované. Môžeme dať solution, dáme solve. Solution is done, veľce rýchlo. A môžeme si pozrieť výsledky. Takže general postprocessor, plot results, contour plot nodal solution, DL solution, tu máme len tú teplotu. OK. Vidíme, že nám vzniklo niečo takéto pekné. Čiže tuto dosahuje maximum, kde to vyhrievame na tých 50 stupňov Celzia. Postupne sa to ochladzuje a túto má minimum, keďže všade okolo je voľná konvekcia so vzduchom, čiže je tam v okolí vzduch s teplotou 20 stupňov Celzia, tak toto sa vyhrie iba na nejakých 46,29 stupňa. Takto sa dajú samozrejme simulovať iné útvary, iné materiály, aj to celkom praktické. Dá sa na tom simulovať dokonca aj zateplovanie. Dobre. To bola taká jednoduchá simulácia. Ďakujem za pozornosť.